22. septembra schválili poslanci miestneho zastupiteľstva zámer občianskeho združenia Dúbravčan vytvoriť v Dúbravke komunitnú záhradu. Poslanec miestneho zastupiteľstva a člen občianskeho združenia Dúbravčan Tomáš Husár požiadal o nájom záhrady o rozlohe 770 m², čomu poslanci vyhoveli a odsúhlasili nájom za symbolické 1 euro. Ako vznikla myšlienka vytvoriť v Dúbravke komunitnú záhradu a čo to vlastne komunitná záhrada je, čo si pod tým majú Dúbravčania predstaviť? Úprimne povedané, inšpirovali sme sa v iných mestských častiach, lebo už v niektorých takéto komunitné záhrady sú. V podstate, čo to komunitná záhrada je to nejaký taký priestor pre stretávanie sa ľudí. Môžu sem chodiť deti, mamičky s deťmi, aj starší ľudia, nech je to také medzigeneračné, nech si tu vymenia skúsenosti, nech sa tu spolu stretávajú, zabávajú a niečo si aj spoločne vypestujú takto na sídlisku. Dá sa povedať, že je to taká akoby susedská záležitosť? Áno, dá sa to tak povedať, ale samozrejme privítame tu všetkých Dúbravčanov z ktoréhokoľvek konca, takže je to jedno, kto sem. Čo to znamená pre Dúbravčana, ak by sa chcel stať členom tejto komunity a tohto spoločenstva? Tak v podstate hľadáme takých dobrovoľníkov, ktorí nám to tu na úvod pomôžu vyčistiť a potom by samozrejme mali záujem to tu ďalej správovať. To znamená niečo tu spoločne pestovať, keď budú chcieť, môžu si tu prísť opekať alebo s deťmi sa tu vyšantiť. Takže v podstate pridať sa môže každý, kto bude mať o to záujem. Vyhadzujeme eventy aj na sociálnu sieť alebo posielame maily, čiže keď bude mať niekto záujem, môže ma kontaktovať a pridám ho do toho mailing listu a bude informovaný o všetkých udalostiach. Keď sme sem prvýkrát prišli, tak sme si dali taký cieľ, že skúsiť to do zimy čo najviac vyčistiť, aby sme si to v podstate vedeli celkovo predstaviť a nejako tak akože rozparcelovať, čo kde bude a nejako si to lepšie predstaviť ako teraz, keď je to v podstate celé zarastené. Sú to dve veľké záhrady, ktoré majú dokopy 800 m² cca. Ležalo to tu takto už niekoľko rokov, bolo to neprenáteľné, tak sme sa do toho pustili, že budeme sa snažiť to vyčistiť a v priebehu budúceho roka od jary tu začať nejaké také poriadne aktivity. Prišlo približne 15 ľudí, všetko sú v podstate dobrovoľníci z Dúbravky. Sme radi, že až toľko ľudí prišlo, dúfame, že to bude pokračovať v takomto nejakom štýle aj naďalej a aj na ďalšie brigády takto ľudia prídu pomôcť nám, lebo je tu naozaj veľa práce, takže budeme radi za každého jedného. Kontakt na mňa, aj telefón, aj mail je na stránke Dúbravky. A potom v podstate robíme nejaké udalosti na Facebooku na takej fanpage, že dobrovoľníci v Dúbravke. Takže tam vždy, keď bude nejaká brigáda, tak ľudia sa môžu prihlásiť. V najnovšom čísle Dúbravských novín bolo veľa zaujímavých vecí a manželka medzi iným tam našla aj oznam o tejto akcii, o možnosti vyčistiť nejaký pozemok o rozlohe 700 m² a možnosť získať tu nejaký kúsok miesta na záhradkárskú činnosť. Takže my sme v minulosti mali prenajatú záhradu, ale už nás z toho vypovedali a tak my sme si mysleli, že by nám kúsok pôdy bol veľmi užitočný k tejto činnosti, relaxu aj dopestovaniu nejakých drobností.